Niekto ide v nedeľu do kostola, niekto do kina. Festivalový program bol aj počas dňa odpočinku pestrý a výživný. Po 5 dňoch plných filmov nás zaujímalo, ktorý film bol podľa vás najlepší. Rivali. Rivali? Jednoznačne. Páčilo sa mi, že to bolo podľa skutočnosti. Od začiatku mne sa páčil asi Boyhood najviac. Tá Kalvária. A výborné dialógy tam boli. Som bol prekvapený z toho, jak to bolo funny. To som nečakal. Rozhodoval som sa medzi Tomom na farme a chlapčenstvom. Veľká krása. Temné údolie. Momentálne sa mi najviac asi páčila Kalvária, z ktorej práve idem. Rivali. Ja som autičkár, takže Rivali. Tom na farme bol veľmi dobrý. Časozberný film sa mi páčil najviac Súkromný vesmír. Kalvária. Asi táto Kalvária. Zatiaľ. Súkromný vesmír. Slovenská produkcia Comeback, to bolo tiež veľmi dobré. Francúzsky film Žiarlivosť. Ja súhlasím s priateľkou v každom slove. Dobre, tak veľká nádhera pre mňa, určite. To nemyslíš vážne? Ekonomka na festivale nevidí ani jeden film. Svoj dokument Hrana o Marekovi Brezovskom prišiel uviesť režisér Patrik Lančarič. Porozprávali sme sa s ním o filme, réžii a 90. rokoch. To sa hovorí, neviem už kto to definoval tú dobu, takže že kto si pamätá 90. roky, tak ten ich neprežil. Mne hrozne pomáhalo jednak to, že v podstate sme robili film akoby o našom vlastnom živote. Viacerí tí ľudia sú proste moji kamaráti, takže keď sme sa začali rozprávať o témach a spomínať na ten život, proste, ktorý sme viedli v tej dobe a tak hrozne rýchlo sa na kameru zabudlo a vlastne dalo sa ísť v tých debatách dosť hlboko a rozhovory boli veľmi otvorené. A hrozne som nechcel prísť o tú silnú atmosféru a vzťah, ktorý majú napríklad Marekovi rodičia k nemu a ten vzťah, ktorý majú medzi sebou. A keby sme ich ostrihali len nejaké také vety, ktoré by v tom celku vlastne museli ísť ďalej a to v rámci tej štruktúry to proste skladať a dynamizovať. No a tam vlastne z toho vzýšla tá idea tých, povedzme, paralelných rozprávaní štyroch. Často z tých reakcií, ktoré dostávam od ľudí, ale aj od svojich priateľov a tak, že opakuje sa to, že dlho v ľuďoch rezonuje ten film, ale už po pár dňoch už ani tak neriešia ten príbeh toho filmu, ako všetko to, čo rozrezonoval ten film v nich samých a že riešia už viac svoje vlastné životy. Sprievodné akcie na Cinematiku sú naozaj rôznorodé. Jednou z nich bola prednáška spisovateľa Michala Hvoreckého na tému filmových adaptácií. V súčasnosti totiž natáčajú film podľa jeho poviedky. Momentálne sa nakrúca filmová adaptácia mojej novely Najhorší zločin vo Wilsonove, čo je novela, ktorá má asi 70 strán a vyšla v knihe Lovci a zberači v roku 2001. Ja s nimi spolupracujem a rokujem a rozprávam sa už dlhé roky. A sú to vlastne aj moji priatelia. A je to Petr Bílek a Vratislav Šlajer, ktorí majú za sebou už niekoľko celovečerných filmov, niekoľko televíznych seriálov. V tom originálny, ten literárny text je niečo ako gotický horor. Je to taká žánrová literatúra, temný, gotický, detektívny príbeh s tajomstvom o starej Bratislave a zároveň trochu alternatívna história Bratislavy, pretože ten príbeh vlastne hovorí o tom, čo by bolo, keby sa Bratislava nestala súčasťou Československa, ale zostala nezávislým mestom. A momentálny stav je taký, že film je asi v polovici nakrúcania, pripravuje ho režisér Tomáš Mašín. Scenár podľa mojej poviedky alebo novely napísal Marek Epstein a hrá tam
skutočne, by som povedal, dosť prvotriedny výber hercov českých aj slovenských. Od Jana Krausa cez Vojtecha Dyka, Jiřího Macháčka až po napríklad Richarda Stankeho, ktorý hrá bratislavského primátora a píše mi také nadšené SMS-ky a je to pre mňa samého, to bude veľké prekvapenie, pretože ja poznám scenár a myslím si, že tam nastáva veľký posun aj žánrový, aj taký akoby vôbec štýlový